Dobre, čaute ľudia, dneska vás vítam od ďalšieho videa, kde sme zase v pokračovaní našeho counter attacku. Sme zase pokročili, minule ste mohli vidieť náš opening, kde nám nič moc nepadlo, takže super. Si tu akurát dávam lepšie tieto blbosti. Na FAMAS si dáme potom tu 5, 22, 24, takže toto neviem prečo. To si select, vlastne beriem toto, je lepšie, som zabudol. Dobre, teraz k veci. Takže my ideme hrať Defuse. Keď na toto video dáte 5 lajkov, no tak si zahráme. Dobre. Keď dáte na toto video 5 lajkov, no tak si zahráme. Keď dáte proste na toto video 5 lajkov, tak si zahráme proste kompetitívy, kde to bude ťažšie a nemôžeme ísť hrať akurát. Takže na 4000 berem salátku a kačka samozrejme. Berem nožík do ruky. Pôjdem sem. Je tam niekto? Doprčiť dozadu. Robím. Tak. Vyhrali sme. GG. Počkaj, to už je 8-1, to sme vyhrali rovno celú hru. Toto bolo rýchle, tak ja to vám dám na ďalšiu hru. Dobre, sme na ďalšej hre, máme tu proste hru ďalšiu. Nakupujeme takto, toto. Teraz my ideme, wait. Prečo nás tu je tak málo? Je na druhej strane, sme iba 4, na druhej strane, neviem prečo sú na druhej strane 2, tak ja vám poviem, kedy sa pripojí. Dobre, už nás to dalo do hry, takže my okamžite hádžeme granát. Horno. Okay. Smoke. Terrorism, nice. Takže my ideme do ďalšej hry. AKčko. Tak, bude najlepšie. Ja mám bombu. Takže ideme na Bčko, chlapci. Je tam ešte niekto, ale my ho dávame. Terrorist win. Akože na to, že som tu zabil kokos 3, tak som dobrý, dosť dobrý. Ale nechcem sa vychvalovať. Krásne akačko. Bez tejto blbosti, že? Na Bčko, chlapci. Takže granát. Trošku som dostal, ale mňa to nice. Smoke. Mateusz.
Yes, hlavička. Široko. Hlavička čistá. OK, ideme zase takú istú taktiku. Poďme. Tak, poďme takto. Niekto, že by sa nešiel? Samozrejme, že sa niekto išiel. A niekto tu, s nami tu nikto nie je s bombou, to znamená veľmi zle. Takže ten, ktorý išiel s bombou, tak som umrel. Super! Ten, kto išiel s bombou, tak išiel na Ačko. Dobre ľudia, my sme prehrali, to bol taký strich, lebo vždycky proste budem dávať strihy, že... Trošku som toho kúpil. Vždycky budem dávať strihy, že... Proste... Keď umrem, tak vždycky to pôjde... Krásne. Bráško. Nikto sem nešiel, ty by si mohol dávať bombu. Plenty. Dal som smoke. OK. Bomb planted. Ne. Tak. A teraz odtiaľ to pôjdu. Chlapci pripraví. Aha. Easy? Yes, terrorist win. Vypadá to tak, že my aj celú hru vyhráme, jak predtým. Možno tu bude ešte nejaký opening. Takže... Mohli by ste sa na niečo tešiť. Tak, ideme. Mám bombu. To je good. Do prčic. Tak. Tak. Dávaj bombu. Odkiaľ pôjdu? No? Odtiaľ nie. Keď tak chránim odtiaľ tu. Yes! Do lobíčka, chlapci. Ale dokonca aj ja som umrel. OK. Beriem všetko. Poďme. Ideme hrať. 5-1. Ty brďo. Nemám teraz. Tak. Pôjde odtiaľto. Dobre. NPC. Alebo to bol skôr hráč. Tento má bombu. Hádžem smoke. Dobre, dal bombu. Odtiaľ to asi pôjdu, si myslím. 2v3. Dobre. Odtiaľ. Easy. Krásne. OK, berem USPčko. Musíme ísť. Poď. Nekúpil som si nič. Takže super. Easy? Pekne, bráško. Aha, dobre, tak super. Dobre, túto hru sme prehrali.
Skipol som to, aby ste sa nemuseli pozerať na tú nudnú blbosť. Berám Pinity a ešte tak. Poďme. Tak to tam hodím, teraz idem na Ačko. Mohol by som niekoho zabiť, ale ne. OK. Kamo, koľko ich tam ide? Neviem. Strašne moc. Kamo, mne sa nejde o... Dobre. Zober to nejde zobrať. Ale to nešlo zobrať. Jak to? No toto bude reálny hráč asi. 1-1. Dobre, ja vám poviem. Dobre, nakoniec sme nejak vyhrali. Neviem jak, ale dobre. Takže bereme nejaké toto, SNG, tak. Sme vybavení, ideme. Chlapci, to dáme. Tam hádžem granát. Nepomáhať. Už sa vracajú. Takže flashbang. Flashback, alebo... Jak to? Zuzat. Aha, to jak? To ste nevideli. Oni dali naše plány. Som nečakal. Skúsim toto. SMGčko, tak. Okay. A teraz pôjdem takto. Nepôjdem mojou klasickou. Kamo, jeden z nich ide. Kamo, on má bombu. Do prčic. Určite sa bude strieľať, tak som tam hodil granát. Dobre. Nice. Jedna ve dva. Ide ku mne. Yes. Jak to? On o mne vedel. Aha. No hovorte, že to otočia. Jaj. Kto má bombu? Tento typek nie, takže... Idem s nimi. Neviem, prečo to obchádzajú. No. Zozad pôjde. Teda pôjdu. Berem na miesto SMGčka a AKčku, lebo AKčko je najlepšie. Zozadu. OK. Kamo, zozad to neznášam. Poviem vám, keď do prčic. Jeden ten win to akože nevieme dať, alebo čo? Oni majú strašne dobré shotguna. Nechcel som toto robiť. Ale musím. Tak to je tak. Dobre. Berem shotgunu a normálne. Takto. Pšup. Do prčic. Šmierime. Ok, krásne. Teraz pôjdu zozad. Berem do prčic. Jakože 2v2. No. Ale prečo je otočený? OK. 1v1. Musíš to dať. Ja vám poviem. Dobre ľudia, nakoniec sme to nejak dali. Tento bot, ten mal tuším aimbot. Aimbot. Takže my ideme do lobíčka. Dobre ľudia, už točíme. 600 coinov. Dobre. No bet. Teda very bet. 800 coinov. Som naštvaný.
Ale budeme mať aspoň jednu. OK, konečne niečo dobré. My ešte ideme si kúpiť nejakú tú bedňu. Samozrejme, čo by to bolo? Samozrejme, Reaper, to je najlepšia bedňa, ak ste mohli vidieť v druhom dieli. Takže super, kupujeme Reaper. Prosím, nech mi padne ten Glock. Prosím. Tak, Nestore. No toto. Tak prosím, Glock. Glock, ja chcem Glock. Ne, proste brokovnica musí padnúť. Super. Dobre ľudia, s vami sa lúčim a dajte like a odber, zatiaľ čau.